vyšetrovateľovi týmu Oblúk. Takisto som tam uvádzal aj prepojenia osôb Kalavský, Košč, Zúrian, Santusova, Zaplatilek a iných osôb, ktoré sa podieľajú na intenzívnom ovplyvnení a zastavení konaní vedených na NAKA a USP. Ďalej budem pokračovať v citáciách. Pri objasňovaní a preverovaní tejto veci sme ďalej získali poznatky, že cieľom podozrivých osôb v kauze Dobytkár je spochybniť členov pracovnej skupiny a zabezpečiť rozpad tejto pracovnej skupiny a dôveryhodnosť týchto policajtov. Ďalej tiež môžem citovať, príslušníci SIS vykonávajú svoju spravodajskú činnosť smerujúcu k diskreditácii výsluchov Maka a Slobodníka a Petrova a týmto chcú rozbiť pracovné skupiny na NAKA a tiež pracovnú skupinu na UIS. Po oznámení niektorých svedkov dal Čolinský rozpracovať osobu Peter Petrov, pretože dostal oprávnený strach. Dámy a páni, tu je dôvod toho, čo sa dialo. Vy ste nám sa snažili v predchádzajúcich vystúpeniach povedať, akí tí Čurilovci sú zlí, akí boli, ja neviem, ako sa vyjadrovali. Áno, je fakt, že Čurilovci sú obvinení, ale povedzme si, z čoho a kto ich obvinil. Sú obvinení za to, že mali informácie o páchaní trestnej činnosti a začali vyšetrovať. Hovorili o tom, že dochádza k snahám zamedziť ich konaniu a vyšetrovaniu a že na tom participuje aj Slovenská informačná služba. To potvrdzujú mnohé rozhodnutia súdov, ako som ich tu aj teda predstavil a povedal, a mnoho uznesení, ktoré už boli zverejnené. Teda ak by minister pán Eštok aspoň chcel byť objektívny, tak by sa najskôr zoznámil so všetkými detailami a faktami a až potom rozhodol. Ale on potreboval dokonať akt pomsty, tak ako to deklaroval už pred voľbami a tak ako to slúbil asi pánovi Ficovi. Keby totiž narábal s faktami, tak by pri rozhodovaní a o postavení vyšetrovateľov mimo služby bral do úvahy aj to, že podľa platného zákona musí zdôvodniť, v čom spočíva ohrozenie dôležitého záujmu štátnej služby, ak by vo výkone štátnej služby zostali. Áno, vyšetrovatelia sú obvinení, to je fakt. Ale tak, ako deklarovali viaceré súdy, nedôvodne. A teda nebol ani nie je ohrozený dôležitý záujem štátnej služby ich ponechaním vo výkone štátnej služby. Ohrozený je len záujem pána ministra a premiéra Fica. Vyšetrovatelia sú obvinení vyšetrovateľom úradu inšpekčnej služby pánom Kulichom, ktorý 2 roky viedol vyšetrovanie napriek zaujatosti. Rozhodnutie o zaujatosti je právoplatné, dámy a páni. Znamená to, že inšpekcia a krajská prokuratúra majú problém so zákonnosťou celého tohto trestného konania. O skôr podaných námietkach zaujatosti vyšetrovateľ účelovo nekonal a dozorujúci prokurátor ho kryl. A podľa paragrafu 32 odsek 5 trestného poriadku žiadny úkon urobený osobou vylúčenou nemôže byť podkladom pre rozhodnutie v trestnom konaní. Pán Gašpar, je to tak? Je to tak? To znamená, že všetky rozhodnutia vyšetrovateľa vykonané v doterajšom priebehu trestného konania, vrátane uznesenia o začatí trestného stíhania, sú týmto nezákonné a musia byť v celom rozsahu zrušené. Dokonca generálny prokurátor to potvrdil a vyjadril sa aj z minulosti, že z ustalenej súdnej praxe, to citujem, dámy a páni, vyplýva, že ak bolo prípravné konanie vykonané vylúčeným orgánom, nie je možné prihliadať na žiaden úkon ani rozhodnutie v ňom vykonané. Generálny prokurátor, vieme už dnes z medializovaných informácií, že sa vyjadril, že bude disciplinárne konať proti prokurátorovi. V tomto konkrétnom prípade sa týka o prokurátora Chýla z krajskej prokuratúry. A čuduj sa svete toho istého Chýla, ktorý sa skrýval v Kríkoch v obci Jabloňové, kde zabezpečil tú známú akciu voči vyšetrovateľovi Kotekovi alebo policajtovi Kotekovi, o ktorom sme tu už hovorili. Ten istý prokurátor, ktorý 2 roky nezákonne stíhal, respektíve kryl to, že vyšetrovateľ, ktorý mal byť dávno vylúčený, viedol trestné konanie voči Čurilovcom. Ešte to nie je niekomu jasné, dámy a páni, milí občania? Každému normálne zmýšľajúcemu človeku
asi nič iné nevychádza z tohoto, čo som tu dnes povedal, pretože áno, je to iný pohľad na, tie, na ten príbeh, ako sme ho tu počuli doteraz. Ale nič iné z toho nevychádza, iba to, že celé konanie ministra vnútra pána Eštoka je od začiatku účelové a je aktom pomsty. A preto nemá čo robiť na poste ministra vnútra. Ďakujem za pozornosť, dámy a páni. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. S faktickými poznámkami ako prvý pán poslanec Pročko. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj na záver zaznela veta, že je to pomsta. Presne. Šutaj Eštok dostal príkaz od Fica všetkých. Všetkých, ktorí vyšetrovali, vyšetrujú, alebo budú vyšetrovať kauzy Smeru zastrašiť. Aby sa títo policajti báli. O nič iné nejde. 12 rokov ste to tu robili. Riadili ste prokuratúru, súdy, riadili ste políciu spôsobom, aký nemá v dejinách Slovenska obdobu. Vy ste tu naozaj z polície urobili rukojemníkov Roberta Fica. Fico, čo povedal, tak to robili. Vieš, Šutaj Eštok je odborník, povedal Fico, no ako... Šutaj Eštok je odborník na riadenie polície, ako Veverička vie riadiť raketoplán, a to tá Veverička aspoň vie sláčať gombíky, Šutino má okolo krku Fico obojok a musí robiť to, čo mu povie Fico. Toto je to smutné. Tu nejde o právo, spravodlivosť. Tu ide o to, že Šutino dostal príkaz týchto policajtov potrestať. Jasné, že tu vystupovať bude Gašpar a teraz v tých faktických poznámkach ďalší a ďalší budú rozprávať o tom, ako vlastne Čurilovci sú zlí, ako sú všetci ostatní zlí. My odvolávame Šutaja Eštoka, pretože porušil zákon. A ten zákon porušil preto, pretože, a budem to opakovať stále, sa musia čestní policajti báť. To je Ficová politika. Šíriť strach. Aby sa tu ľudia báli a aby sa mohli robiť veci, ktoré sa tu diali 12 rokov. Šírite strach, šírite nenávisť, šírite zlobu. A preto takí ľudia ako Šutaj Eštok nemajú čo robiť v riadení polície. Ďakujem pekne. Ďalší pán poslanec Jariabek, prosím. Skúsim nekričať. Pán poslanec vo svojom príhovore povedal poslednú vetu, že pán Šutaj Eštok nemá čo robiť na poste ministra vnútra. Tak toto povie poslanec, ktorý ako minister vnútra bol 8-krát odvolávaný a 8-krát sa tu nás snažil zubami držať, aby odvolaný nebol. Pán poslanec, to, čo vy ste povedali, táto debata... Z vašej strany, a vo vašom prípade to jednoducho nemá význam, tu sú nejaké dve pravdy a budeme sedieť niekto tretí, ktorý o tom rozhodne, že ktorá je to tá naozajstná pravda, ktorú vy samozrejme, vy pochopiteľne spochybnite, vy spochybnite všetko, tak ako ste spochybňovali všetko, keď ste sa obhajovali ako bývalý minister vnútra. Ale vy stále ako spomínate to takzvané kultúrne slovo kajúcnici a nepomenúvate to tým slovom, ktorý tým kajúcnikom naozaj patrí, to sú udavači. A báme sa o tých udavačoch, o tých obyčajných udavačov, na tom predsa nikto normálny nemôže stávať princíp pravdy na princípe udávania za odmenu. A to je ten váš princíp. Princíp udávania za odmenu. Toto nikto normálny nemôže akceptovať. Preto, lebo keď niekoho držíte pod krkom, tak ten vám slúbi aj Antikrista, ten vám slúbi všetko. Toto je princíp, na čo vy ste si postavili svoju politiku ministra vnútra. Za toto ste boli odvolávaní niekoľkokrát. Samozrejme neúspešne, pretože tie vaše pážatá vás vždy podržali. Ale toto je váš princíp. Toto je váš princíp. Za odmenu udávať. Ešte raz. Za odmenu udávať, pán poslanec. Ďakujem. Pán poslanec Nemky. Ďakujem za slovo. Pán kolega, mňa
zarazili vo vašom vystúpení také tri veci. Prvá vec je, že ste povedali, že toto nie je miesto, kde by sa mali predkladať dôkazy. Čiže parlament nie je miesto, kde by sa mali predkladať dôkazy. Ja tu s vami nesúhlasím, ja si naopak myslím, že parlament je to miesto, kde by sa mali predkladať dôkazy a nie rôzne pocity a rozprávky. Druhá vec, stále spomínate obľúbenú chatu vo Veľkom Ďure. Len tu je jeden zásadný rozdiel. Tieto odposluchy generálny prokurátor podal, že sú nezákonné. A tie nahrávky, ktoré spomínal kolega Gašpar, sú teda zákonné so súhlasom okresného súdu. Tretia vec, pýtali ste sa, že by vás zaujímalo, že koľko spisov sme my videli. Čiže ja sa priznám, ja som nevidel žiadny spis, ale ja by som sa opýtal vás, koľko spisov ste videli vy ako minister vnútra. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Gašpar. Ďakujem za slovo. No, pán Mikulec je vzorný príklad toho, ako ja robiť politiku nechcem. Použil tu pán poslanec Jariabek pojem dve pravdy. Ja si nemyslím, že existujú dve pravdy vo vzťahu k tomu, čo tu predviedol pán Mikulec. To bola len manipulácia faktov niektorých, klamstiev a domnienok. Keď to zjednoduším, niekomu tečie do topánok. Ak ste si všimli, tak jeho vystúpenie bolo zamerané v podstate k mojej argumentácii, čo sa týkalo Čurilovcov a toho, čo predvádzali Čurilovci. A na záver zaznelo, že pán minister vnútra je teda nejaký človek, ktorý je pomstichtivý. Pán Mikulec manipuloval s uzneseniami súdov, keď vám tu niečo čítal. Hrušky s jablkami z dvoch, troch rôznych konaní, s kauzou rozuzlenie. Zabudol z hľadiska zaujatosti spomenúť napríklad posledný exces pána Lipšica, to je obraz pre pána Lipšica, ktorý sme všetci mali možnosť vidieť v médiách. O tej zaujatosti by som vám mohol dať ďalšiu prednášku dvojhodinovú. A čo sa týka používania faktov, pán Mikulec, to je presný obraz toho, ako ste viedol ministerstvo vnútra a akým spôsobom ste zasahoval do trestných konaní. Pretože tie dôkazy sú práve o tom. Keby som tu dneska čítal, ako fungovali Čurilovci v celom tom rozsahu, tak by niekomu bolo až zle z toho. Presne ako to hovorím. K správe SIS za nepotvrdeným dôkazom, no, asi ste ich nevidel. Potom môžete tvrdiť to, čo hovoríte, pretože tie dôkazy sú jednoznačné a smerujú ku manipuláciám trestných konaní, tak ako to napísala Slovenská informačná služba. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Matovič. Ďakujem, Roman, za tvoje vystúpenie. Ja ako bývalého ministra vnútra, ktorý po 30 rokoch, zrejme ako prvý minister vnútra, naozaj dôsledne rozviazal ruky policajtom, orgánom činným v trestnom konaní, aby konečne nám teda ukázali, či existuje na najvyššom poschodí slovenskej politiky korupcia alebo nie. Lebo pamätáme si časy spred pár rokov, kedy istý to najlepší to minister vnútra, neviem či v Európe, na svete alebo v galaxii, povedal, že na najvyšších miestach slovenskej politiky žiadna korupcia neexistuje. Áno, presne takto sa správal v súlade s týmto presvedčením aj policajný prezident Gašpar, ktorý znížil dôveryhodnosť polície na 38%. Počas tvojho pôsobenia sa polícia alebo ľudia začali polícii dôverovať skoro dvakrát viac. Z 38% za Gašpara si to dostal na 66% a myslím si, že klobúk dole. A odteraz to pôjde počas týchto rokov zase len dole a dole a dole. Jednoducho, ľudia nie sú hlúpi. Ľudia vidia, kedy je polícia slobodná, kedy naozaj sme si pred zákonom rovní, kedy si musíme znášať dôsledky svojich činov a kedy tu funguje politika našich ľudí. To, čo tu oni predvádzajú, áno, v tomto sme zrejme asi taký svetový unikát, určite v tomto demokratickom priestore Európskej únie. Že páchatelia, obžalovaní ľudia, ako je napríklad aj teda ten samotný spravodajca tohto návrhu Gašpar, ten má právo tu vystupovať neobmedzenie, každý jeden deň masírovať klamstvami verejnú mienku. Nie, ja nesúhlasím s tým, čo tu povedal Jariabek, že sú dve pravdy. Nie, pravda je len jedna. A jedinú vec, ktorú dnes vydržíte v rukách, je moc. Ale píšte si a zapíšte si to červenou kriedou za vaše klobúky. Tu moc raz stratíte a opäť budete stáť pred nezávislými vyšetrovateľmi, ktorí pôjdu zločincom po krku. Ďakujem pekne. Pán poslanec Polák. Roman, ďakujem ti za tvoje vystúpenie. Ja by som už len dodal, že každý, kto tejto
vláde nejakým spôsobom vadí, je človek, ktorý si robí len svoju prácu. Či už je to Lipšic, Čurilovci alebo ďalší, ktorí začali odmotávať dlhé chapadla mafie, ktoré siahali veľmi hlboko v štátnych inštitúciách. Za posledné 3 roky sa vyšetrilo viac ako kedykoľvek predtým. Vyše 40 ľudí je pravoplatne obvinených a bolo by ich viac, keby nebolo paragrafu 363, ktorý bol z nejakého dôvodu nadužívaný aj pri prípadoch, kde to zmysel nedávalo. A práve kroky ministra vnútra, nezákonné výmeny v rámci rezortu sa dejú len preto, aby sa čo najrýchlejšie zbavili čestných a kvalitných vyšetrovateľov, ktorí sa nebali vyšetrovať korupciu aj na najvyšších miestach. Toto nespadá pod bežné personálne výmeny na štátnom úrade po zmene vlády. Je to revanš za to, že sa vyšetrovateľia a ďalší ľudia opovážili po dlhých rokoch naozaj vyšetrovať na Slovensku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani poslankyňa Škopová. Ďakujem za slovo. Ja ti, Roman, tiež chcem poďakovať za tvoj príspevok a chcem len dodať, že sedíme tu dnes, pretože konanie pána ministra Eštoka považujem za veľmi znepokojivé a vzbuduje u mňa obavy o právny štát. Viete, v Rusku sem tam vypadne z okna nejaký oligarcha či novinár. Všetci dobre vedia, kto vydal pokyn na takéto činy. A presne o to ide. Nejde len o odstránenie nepohodlných ľudí. Ide o to vyvolať strach v ľuďoch, ktorí by mohli byť ohrozením pre vládnu moc. Ide o to ukázať, aký osud čaká nepohodlných ľudí. Vám ide presne o to isté, pán minister. Arogantný spôsob odstraňovania policajných vyšetrovateľov z funkcie má byť exemplárnym príkladom pre všetkých budúcich vyšetrovateľov, ktorí by chceli vyšetrovať zločiny. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Muňko. Pán poslanec, vy ste vôbec nemali čo vystupovať. 8-krát ste boli odvolávaní. Váš policajný prezident je súdne trestaný, ktorého ste vy si vybrali, a potom budeme baviť sa, ako to skončí. Keď vezmem veci Santusovu, Santusovu by ste vôbec nemali používať, mali by ste sa jej ospravedlniť, to, čo ste jej predviedli. A tie pohádky, čo nám tu vysvetľujete, to nevysvetľujte, to radoví policajti, ktorí to oznamujú veci, ktoré sa za vašej éry stali. Prosím vás, hovoríte, že klameme, ale veď ľudia vám dali, posúdili to, čo ste robili za tie 3,5 roka tuná. Takže prosím vás, prestaňte tu zveličovať veci a nakoniec treba odtajniť správu Slovenskej informačnej služby, aby ľudia vedeli, čo sa robilo. To je štátna organizácia. A netreba zľahčovať situáciu, ktorá tam je. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som ešte znovu rád upozornil všetkých kolegov a kolegyne vzhľadom na to, že nám trochu hapruje ten technický systém a nejde tá časomiera, tak ten, ktorý vystupuje s faktickou poznámkou, prosím, počkajte pár desatín sekundy po tom, čo ja si zruším mikrofón, lebo keď to do toho vpadne, tak vzniká ten problém. Ďakujem pekne. A ďalší vystúpi pán poslanec. No a teraz to tam nevidíme. Šipoš, áno, pán poslanec Šipoš. Ďakujem pekne. Ďakujem ti, Roman, za pravdivé slova, za fakty, za vyvrátenie tých bludov, ktoré tu smeráci šíria už viac ako 3,5 roka. Za to, že si objasnil, kde to celé začalo a prečo to začalo. Po nástupe našej vlády v roku 2020 sa konečne začali vyšetrovať trestné činy. Činy, ktoré tu páchali nominanti strany Smer za 12 rokov. Svedčí o tom 40 odsúdených ľudí. To sú fakty. Smeráci sa tu za 3,5 roka snažili vyťahovať zmanipulované nahrávky, spochybňovať čestných vyšetrovateľov, špiniť ich a bohužiaľ im na to veľa ľudí vo voľbách naletelo. A teraz minister Šuta Eštok, ktorého si dosadili smeráci za ministra vnútra, robí čistky, upratuje, ale nezákonným spôsobom. Nezákonným spôsobom sa ich chce zbaviť. Preto ho dnes odvolávame. Ale páni z koalície, páni ministri
a dámy, môžem vás uistiť, že pravda a spravodlivosť vás dobehne. Ďakujem pekne. S reakciami na faktické pán poslanec Mikulec. Ďakujem pekne. No, pán Jariabek, pravda je len jedna a ja verím, že jedného dňa sa ju dozvieme, ale ja som rád, že minimálne pripúšťate, že existujú aj iné fakty, nielen tie, ktoré ste tu doteraz umielali a tvrdili ste, že vy máte pravdu, takže aspoň vidím, že ste ma počúvali. Pán Jemky, nie, do parlamentu si nemyslím, že patria dôkazy z trestných konaní, pretože my nie sme orgán činný v trestnom konaní ani súd. A to by ste si mali uvedomiť. A práve preto som hovoril, že tak pochybujem, že mnohí z vás, ako aj ja, som nevidel spisy. Takže môžeme naozaj prezentovať len rôzne domnenky alebo to, čo bolo zverejnené. A ja som sa snažil presne to, čo bolo zverejnené, zosumarizovať a podať vám to ako fakty, pohľad trošku z inej strany, ako to tu bolo prezentované doposiaľ. Pán Gašpar síce tu nie je, ale jediný, kto tu manipuluje už dlhé roky, ste vy a naozaj je to vidieť aj na tých mnohých faktoch a na tom, ako vytrhávate z kontextu a myslím si, že tie dôkazy sú úplne jasné. No a pán Munko, viete, tak vy tu hovoríte o nejakých pohádkach a o tom, že by sa mala odtajniť správa. Asi by ste si mali uvedomiť, že tá správa kolovala veľmi krátko po jej zverejnení v parlamente už na internete, takže nie je čo odtajňovať. Ale treba sa naozaj pozrieť na fakty a tým faktami je, že ani jeden z tých dôkazov, čo tam boli uvedené, sa nepotvrdil, práve naopak. A prečítajte si rozhodnutia súdov. Ak chcete spochybňovať súdy, nezávislé súdy na Slovensku, tak to povedzte otvorene a nehovorte tu o nejakých rozprávkach. Za poslanecký klub SNS vystúpi pán poslanec Ševčík. Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni, x hodín už rozprávame o tom, prečo áno, prečo nie. A vyzerá to tak, že ešte x hodín budeme zase rozprávať o tom, prečo áno a prečo nie. Ja vám podám teraz pohľad bývalého vyšetrovateľa policajta, ktorý mal aj personálnu právomoc a rozhodoval tiež o osude mnohých policajtov. Všetko to vzniklo viac menej po kauze Kovaržík, keď vyplávalo na povrch aj správa zo Slovenskej informačnej služby, že manipulované trestné konanie. Kauza Kovaržík otvorila celú túto aféru a poukázala, čo sa deje v policajnom zbore. V histórii policajného zboru sa nestalo to, aby minister zastavil cestou policajného prezidenta akciu, ktorú riadi inšpekcia. Tieto dva útvary nie sú ani v podradenosti, ani nadradenosti, sú to dva rovnocenné útvary. A to znamená, že policajný prezident nemal absolútne žiadne právo zasiahnuť do činnosti inšpekcie. Inšpekcia si konala svoju prácu podľa zákona, bola zmarená a teraz otázka prečo. Čoho sa báli, kto sa bal, kto to zastavil, alebo kto dal podnet na to zastavenie. Kto bol tam na mieste, ktorý dobre pozná formy metódy z práce policajného zboru, hlavne čo sa týka sledovania. Pretože tam musel byť človek, ktorý viac menej videl, čo sa tam deje, dostal strach a zavolal. Takže toto je tiež veľmi závažná otázka, čo sa tu v tejto spoločnosti deje. Ministra odvolávame, ja to považujem za právny názor, pretože je tu veľa okolností, ktoré sa dajú polemizovať. 5 právnikov, 7 právnych názorov a kde je skutočná pravda, dajme tomu, by mali rozhodnúť súdy. Ale poďme sa pozrieť, prečo je odvolávaný pán minister. Je mu vytýkané odvolanie pána Hamrana. Pán Hamran nemal čo robiť na funkcii policajného prezidenta, pretože
Jeho profesný životopis ani nepredurčoval túto osobu, aby vykonával takúto funkciu, pretože nemal dostatočné skúsenosti z riadiacej organizátorskej práce a to aj pri svojej činnosti aj preukázal. Podľa mojich informácií napríklad nevykonával ani porady s krajskými riaditeľmi. Bol tam dosť dlho na to, aby v nejakej periodicite vykonával porady s krajskými riaditeľmi, čo nevykonával, a teda ani nevedel, čo sa deje v policajnom zbore a aké sú potreby policajtov na tých najnižších stupňoch, to znamená na obvodných oddeleniach. Pán Hamran sa stal politikom, ktorý vymetal všetky možné denníky, možné televízie, kde viac menej politizoval, pretože sa vyjadroval k politickým otázkam, hodnotil výroky politikov, kritizoval ich. No a potom ďalej obhajoval svojich chlapcov, ako ich nazval, Čurilovcov, kedy vyťahoval spisy, teda zo živého spisu konkrétne informácie, ktoré prezentoval na verejnosti. Je nepripustné, teda, aby sa prezident policajného zboru vyjadroval napríklad spisu, ktorý mala pod rukou inšpekcia a tento spis nejakým spôsobom hodnotil. Veľmi často sa oháňal rozhodnutiami krajského súdu, čo sa týka väzby a zákonnosti alebo nezákonnosti stíhania týchto Čurilovcov. Sú mnohé právne názory, hlavne od odborníkov, že krajský súd pri vzati do väzby rozhoduje len o materiálnej stránke veci, to znamená dôvody vzatia do väzby, či existujú alebo neexistujú. K dôvodnosti trestného konania sa vyjadruje prokuratúra, pretože prokuratúra je pánom trestného konania a oni dohliadajú na zákonnosť. Za normálnych okolností sa takéto veci dejú tak, že vyšetrovateľ vznesie obvinenie, vypočuje obvineného, ktorý dá sťažnosť proti vzneseniu obvinenia a keď ide dávať návrh na vzatie do väzby, upozorní prokurátora, že je tam sťažnosť a prokurátor ešte pred podaním návrhu na vzatie do väzby rozhodne o tom, či je táto sťažnosť dôvodná alebo nie je dôvodná. Lenže tu sa nerozhodovalo o takýchto sťažnostiach takýmto spôsobom preto, aby tu bolo pole manipulácie so spisom a znemožnenie napríklad podať paragraf 363. Paragraf 363 tiež bol veľmi, veľmi tuto spomínaný, či sa jednalo či zákonne alebo nezákonne. Paragraf 363 nejakým spôsobom nezastavuje alebo neznehodnocuje trestné konanie. Ak boli porušený zákon, paragraf, teda v tomto rozhodnutí generálneho prokurátora sa poukazuje na nezákonnosti, ktoré spáchal nielen vyšetrovateľ, aj prokurátor, pretože za normálne okolnosti, keď vyšetrovateľ pochybí, tak prokurátor zasiahne. Ale v týchto prípadoch evidentne nadriadený prokurátor nezasiahol, tak musela zasiahnuť generálna prokuratúra. Ja dokonca hovorím, že toto rozhodnutie podľa paragrafu 363 je určité vodítko pre vyšetrovateľa, aby sa vyhol chybám, ktoré urobil, aby napravil tieto chyby a nedopúšťal sa nezákonnosti. Polemizovalo sa aj paragrafy 363, či tam má byť vôbec v trestnom poriadku. Ja vám poviem, ako sa ho dá zbaviť. Konajte zákonne. To znamená, vyšetrovateľe nech konajú podľa zákona. Vyrazíte tým tento argument z rúk generálneho prokurátora a generálny prokurátor ho nebude musieť vôbec použiť, lebo konáte zákonne. Teda myslím ohľadom policajtov. Čurilovci. Postavenie mimo výkon služby. Možno mali byť postavení i hneď, ako sa za mojej činnosti generálny riaditeľ sekcie kontroly inšpekčnej služby sa bola bežná prax, že policajt sa hneď prepúšťal. To znamená, začalo sa konanie o prepustení. Tu sa nekonalo a teraz ten dôležitý záujem služby. Dôležitý záujem služby bol ohrozený a napadnutý, pretože dobre vieme, čo sa dialo potom. To znamená, chceli vidieť utajovanú prílohu na súde bratislavskom. Prečo? Dajme si otázku. Čo ich tam vyrušovalo? Čo chceli vedieť z tej utajovanej prílohy? Ako ich to mohlo ohroziť? Potom ďalej na OSČ, to je odbor špeciálnych činností na inšpekcii, obsadili si inšpekciu svojimi ľuďmi, ktorí majú dosah na určité veci, ktorí majú prístup ku kriminálnym informáciám, ako som už v minulosti hovoril, pretože inšpekcia zbiera nielen trestné konania, ale teda má aj nejaký poznatkový fond o možnej trestnej činnosti policajtov.
Tieto kriminálne informácie sa naďalej preverujú zákonným spôsobom, či je to preverovací spis, alebo sa začne nejaké trestné konanie vo veci. Takže toto bolo ďalšie ohrozenie dôležitého výkonu služby. A samozrejme, títo Čurilovci mali takisto prístup k rôznym evidenciám, ktorí majú ako policajti prístup. Uznesenia, ktoré vydávali títo naši chlapci, ako bolo povedané, v mnohých prípadoch boli neurčité. Mali sme možnosť niekoľko čítať, napríklad aj keď mal znesené pán generál Gašpar. A keď som toto uznesenie dal prečítať učňovi, teda tak bola mladý vyšetrovateľ na okrese, tak mi povedali, že po takúto vec by sa v živote nepodpísali. Pretože mnoho tých z týchto uznesení bolo tak neurčito napísaných, že sa tam dalo všetko. Prepáč, pán generál, zoberiem si ťa do úst. Mohli sme napísať v presne zistenom čase, na presne zistenom mieste, presne nestotožnená osoba podala generálovi Gašparovi presne zistený obnos za presne nezistený úlohu alebo nejaký počin. V takýchto prípadoch toto bolo takýmto spôsobom robené. Z nahrávok je jasné, že tieto rozhodnutia, uznesenia sa písali skôr, ako mali nejaký vyšetrovací spis. Oni si vymysleli skutok a na základe tohoto potom už dopasovali svedkov a ich výpovede. Je to evidentné, napríklad keď písali uznesenie, ktoré pasovali na Dianu Santusovu a keď ešte vymýšľali, že tam dajú organizovanú skupinu alebo zločineckú skupinu, aby tam bola príslušnosť ich prokuratúry, spriaznenej, a to špeciálnej prokuratúry. No i to označili, že sú to chlapské reči pri práci. Ja vám poviem, ako sa to normálne robí. Robil som to roky. Vy si sadnete do kancelárie, zoberiete vyšetrovací spis, kde máte množstvo dôkazov. Na základe týchto dôkazov, ktoré zanalizujete, vypracujete uznesenie, napríklad uznesenie obvinenia. A to znamená, že toto uznesenie je zákonné a podložené dôkazmi v spise. Nie je tak, že náskôr napíšeme uznesenie a ešte sa šteklia tam, že ešte tam napíš toto alebo toto. A potom s týmto vyjdeme na svetlo sveta a pripasujeme si k tomu kajúcnikov. Dávam dôkaz, že sa to tak dialo. Následne vykonávali akcie voči zadržaným osobám. Bol to určitý psychologický nátlak na osoby, ktoré išli zadržiavať. Ranná hodina, kuklači, krik, vyrazené dvere, zadržaná osoba doma za prítomnosti a rodiny, následne vyvádzanie von za prítomnosti médií, nejaký fototermín pre médiá, potom predvádzanie na prezídium a takisto CPZ-ka, návrh za vzatie do väzby, väzba, pokiaľ možno čo najďalej, napríklad v Prešove. A potom napríklad nejaká návšteva nejakých operatívcov, ktorých prídu nejakým spôsobom ponúkať niečo, nejakú dohodu, vypovedaj, a bude to takto alebo takto. Takže tu vidíme tú zákernosť tohto konania. Ďalej, čo ma zaraža ako bývalého policajta, je dĺžka konania. Je nemysliteľné, aby bol chlap vo väzbe 4 mesiace, a za 4 mesiace sa nevykonala ani čiarka. Tu už mal dozorujúci prokurátor byť na poplach a poprípade zahájiť nejaké konanie voči tomu vyšetrovateľovi, pretože porušil zákon. Pri kolúznej väzbe sa koná promptne a rýchlo. Zase vám poviem príklad. Na okrese zoberiete chlapa do kolúznej väzby v pondelok a v stredu vám píše prokurátor, aby ste mu podali správu, či dôvody väzby trvajú. To znamená, vy musíte konať rýchlo, pretože tu dochádza teda maximálnemu naporušeniu ľudských práv, obmedzeniu slobody a vy musíte konať rýchlo a zákonne. No, aby som teda prešiel k tomu nejakému dôkazu, ako sa to konalo, tak neviem, či si pamätáte, vyšetrovateľ ML napísal úradný záznam po telefonáte s prokurátorom, ktorý mu povedal, že mu dohodí svedka, ktorý bude vypovedať. Tak on sa s ním spojil, vyšetrovateľ, a potom napísal úradný záznam. Na konci je napísané. Na moju otázku,
čo teda v mojom spise chcete vypovedať, uviedol, že on chce vlastne ujebať Béďu, to je osobu Bernarda Slobodníka, pretože tento ho natrel v inom konaní a preto sa dohodol s prokurátorom, doktorom Repom z úradu špeciálnej prokuratúry, že ak bude vypovedať v mojom konaní a ešte aj ohľadom Česmadu, kde mal údajne vypalovať túto spoločnosť Béďo a Zurian, tak mu dá Repa pokoj a nebude ho riešiť za jeho veci. Ďalej sa mi vyjadrili, že pondelok sa skontaktujeme a musíme sa stretnúť, kde si dohodneme veci tak, že on bude vypovedať, ako mu ja poviem, pretože on si potrebuje vyriešiť hlavne seba a aby som bol ja spokojný. Prosím vás, toto čo je? Takto sa trestné konanie nerobí. Ja nebudem vypovedať svedka tak, ako ja potrebujem, aby som ja bol spokojný. Čo sa stalo po tomto úradnom zázname? Vypočuli Bernarda Slobodníka ako svedka, kajúcníka. Potom následne o nejaký čas Emilovi vyrazili dvere, zobrali ho, znesli mu obvinenie, ktoré bolo nezákonné, pretože paragrafom 363 to neskôr bolo zrušené, ale potom znesenie obvinenia, teda podal sťažnosť, podal 363. Generálna prokuratúra, no, ešte nebudeme, hneď po znesení obvinenia mu Ján Čurila, obvinená osoba, dal návrh na postavenie mimo výkon služby. Vidíte tie paradoxy? Obvinená osoba dá podnet na postavenie mimo výkon služby svojho vyšetrovateľa, ktorý napísal tento úradný záznam. ML išiel domov, kontrolovali ho často, niekoľkokrát denne, pretože podľa zákona musel byť počas pracovnej doby doma sa zdržovať. Samozrejme, posmešné poznámky, že radšej nech si dá žiadosť do civilu. Nevydržal ten psychický nátlak, aj finančne, pretože normálny poctivý vyšetrovateľ berie plat len 15. a odišiel do civilu. Podľa paragrafu 363 to bolo zrušené. Ale ešte sa pýtam, prečo on nedostal ochranu oznamovateľa protiprávnej činnosti? Toto je veľká protiprávna činnosť, ktorú spáchali či už prokurátor, alebo ostatní vyšetrovatelia, keď spolupracovali s takýmto svedkom, ktorý povie to, čo vy potrebujete do spisu. Následne teda odišiel do civilu a čuduj sa svete, pred niekoľkými dňami vyšetrovateľov Emelovi znovu vznesli obvinenie, znovu za tú istú trestnú vec. Keď som sa opýtal, či tam bolo niečo spravené, tak povedal, že boli dopočutí traja svedkovia, ktorí k veci nič nepovedali, viac menej sa pridržali tej svojej pôvodnej výpovede, ale mám znesené obvinenie znovu. Takže vyšetrovatelia vôbec nedbali na to, čo je tam napísané v tom rozhodnutí generálnej prokuratúry, pretože tam je výpočet všetkých tých porušení zákona, ktoré porušili a ktorých sa majú vystrihať a viac menej ich odstrániť. Takže toto je činnosť tej skupinky, hej, ktorá sa objavila na NAKE. Ja to nemám vojna policajtov. To bola svojvola skupiny vyšetrovateľov, ktorá slúžila niekomu za niečo a pre niečo. Dobre, teraz vidíte, vyšlo vyplav na poruch, aké mali platy. Osobne som dostal informáciu, že minister im podpisoval nadlimit, alebo má právo na to, na určitý limit, majúc okolo 1000 eur osobného, pričom vyšetrovateľ na okrese má nejakých 200 eur. Ale títo mali vyššie. Nechcem hovoriť o odmenách, pán minister, dúfam, že nám niekedy poviete, ako počas tejto činnosti dostávali odmeny. A ešte vám poviem o jednom zdroji finančných prostriedkov, ale to len medzi nami si poviem, pretože nechcel by som vyzerať za to, čo nemám. Takže toto je priame korumpovanie platmi, peniazmi týchto ľudí. Samozrejme, že mali k dispozícii neobmedzenie aj tie služobné motorové vozidlá. Vy sa tu niektorí pozastavujete nad tým, ako bol zastavený vyšetrovateľ Kotek. My sme to robili tiež. A hlavne napríklad, keď policajt požil alkoholické nápoje, vedeli sme, tak sme ho zastavili na ceste hliadku policajného zboru. Pretože keď zastavili Koteka, tak museli preukázať, že išiel z domu, že používal služobné vozidlo. Nariadenia prezident a ministra vnútra majú jasné pravidla, čo sa týka používania služobných motorových vozidiel. Jazda sa pred jazdou schvaľuje. Hej? A nie, že sa auto benevolente používa aj na súkromné účely. Neviem, či tam bola, alebo nebolo dieťa, alebo bola, alebo nebola manželka, takže aj tu by som povedal, že predpisy striktne zakazujú voziť v služobných motorových vozidlách civilné osoby.
Takže toto napríklad na margo toho Koteka. Akcia Hranica. Vyčítate pánovi ministrovi, že spravil na hranici cirkus, že urobil divadlo. Ja sa len opýtam z vás niekoho, ktorý ho kritizujete, či ste niekedy riadili bezpečnostnú akciu. Možno pán generál Gašpar. Keď riadite bezpečnostnú akciu, tak musíte vychádzať z operatívnych poznatkov, zo bezpečnostnej situácie. A v takomto prípade napríklad aj od informácií od partnerských služieb, to znamená z Maďarska. Ak sa na území Maďarska pohybovali veľké skupiny takýchto osôb, tak je logické, že postavím také sily a prostriedky, aby som prípadný zákrok zvládol. Vy sa musíte pripraviť tak, aby ste zákrok zvládli a nie potom riešili, že prečo sa zákrok nezvládol. Takže na margo toho, toľko to. Neviem, či ste sa pána ministra pýtali, či mal vyhodnotenú, alebo nemal nejakú vyhodnotenú bezpečnostnú situáciu a preto riadiaci tieto akcie pripravil takéto sily a prostriedky. Takže teraz čo sa týka postaveniu, nie mimo výkon služby, ale teda vzhľadom na ochranu oznamovateľa proti spoločenskej činnosti, tak tu sú dva zákony. Jeden zákon o služobnom pomere, ktorý hovorí, že takýto policajt sa postaví mimo výkon služby. Na druhej strane zákon o ochrane oznamovateľa proti spoločenskej činnosti. Teraz, neviem, či sú tam nejaké ustanovenia, aby sa napríklad dostal jeden zákon do podradenosti druhého. Nie som právnik, aby som takéto veci vyhodnocoval. Ale tu je zase otázne, prečo len Čurilovci boli postavení, alebo teda mali tú ochranu, a prečo sa to takýmto spôsobom spravilo? Prečo neochraňovali Emila, ktorý bol oznamovateľ proti spoločenskej činnosti? Prečo Čurilovcov? Prečo ich nemôžeme postaviť mimo výkon služby za to, že krivili zákon, ovplyvňovali svedkov, ovplyvňovali tých kajúcnikov, učili, ako majú vypovedať? Prečo práve ich musíme takýmto spôsobom historicky chrániť? Pre mňa ako funkcionára bývalého, sú škodná. Takýchto ľudí sa treba zbaviť. Vy s nimi by ste nechceli robiť. My, ako poviem vám na rovinu, na základe toho, čo poznáme, vy by ste sa im aj nechceli chrtom otočiť. Takže takéto veci sa mali riešiť v zárodku, to znamená poznesenie obvinenia týmto ľuďom, a nie to teraz riešiť v parlamente na úkor iných vecí, ktoré sú dôležitejšie pre spoločnosť. Ľudia ma na ulici zastavujú, prečo sa tu teraz x dní bavíme o Blahovi, bavíme o Čurilovcoch, o pánovi ministrovi. Ľudí to nezaujíma. Ľudí zaujíma niečo iné, čo sú vonku. Ešte k tomu Zurianovi. Zurian je normálny policajt kariérny, ktorý mal vždy dôveru, aj moju. Ja som s ním spolupracoval takisto. Robil u mňa špecializovaných tímov na organizovanom zločine. Ako sa povie, že vlastnému bratovi toľko nedôverujem ako jemu. A poviem vám, že takéhoto človeka by ste chceli mať, ako som hovoril, za chrbtom, s ním spolupracovať, pretože keď som bol ja v ohrození života, keď sa mi ako vyhrážali smrťou, tak Braňo Zurian bol ten, ktorý, ako sa hovorí, že mi spával pred dverami na rožke. Takýchto policajtov si treba vážiť. A nie takých, ktorí porušujú zákon, zakrývajú sa nejakou politickou mocou a de facto si robia, čo chcú. Ale ešte, aby sme sa teda vrátili k tomu, čo ešte sa môžeme teda baviť, napríklad o odvolávaní pána ministra, v akom stave policajný zbor. Pretože nikto sa tomu policajnému zboru nevenoval. Pretože Hamran si riešil len politické úlohy, politické zákazky, politické diskusie. Ale aký bol skutočný život napríklad na okresoch, na obvodných oddeleniach, to asi nikoho nezaujímalo. Poviem vám príklad. Prievidza. 290 tabuliek, 20 im počas tejto vlády zobrali. Normálne odišiel policajt do civilu, z obvodného oddelenia zablokovali tabulku, ktorá sa neskôr presystemizovala. Systém služieb sa ohrozil tak, že jedna hliadka pokrýva 2-3 obvodné oddelenia. 2-3 obvodné oddelenia, to je niekedy 40-50 kilometrov, aby hliadka chodila z jedného zákroku na druhý. Takisto
stále služby, čo sú poverení príslušníci, ktorí dokumentujú trestné činy, ktorí vykonávajú ohliadky. To isté. Policajti majú problém, alebo riadiaci funkcionári majú problém postaviť služby cez víkend, kedy je, ako sa hovorí, najveselšie po obciach a po mestách, kedy sú diskotéky a zábavy. Vtedy majú problém postaviť služby. Následne vznikol ďalší problém, ktorý asi sa ním tiež nikto nezaoberal. Policajti nám odchádzajú k armáde. Teraz bude mať prievid za podstav 40 ľudí z 270. Takže totálne oslabený je výkon policajného zboru. Ľudí obyvateľov NAKA nezaujíma. Ľudí obyvateľov Čurilovci nezaujímajú. Ich zaujíma bezpečnostná situácia v regióne, kde žijú. Toto je najpodstatnejšia úloha pre policajtov. Takže toto sa musí napraviť. Pán minister, asi budem musieť vstúpiť do jednania s pánom ministrom Kaliňákom, pretože policajti, poviem to na rovinu, odchádzajú za väčší peniaz, majú za menej roboty. Jeden generál z armády ma za to veľmi kritizoval, ale poviem to znovu, väčší peniaz za menej roboty. Keď sa opýtate funkcionárov, čo tam robia u tej armády, tam vám povedia, že sú v sklade. Keď sa ich pýtate, čo tam robia, povedia, že sú v sklade. A keď sa ešte raz opýtate, že akú majú pracovnú náplň, sú v sklade. To znamená, nie sú tak zaťažení, ako by boli zaťažení napríklad priamo výkone služby, kde ten policajt alebo tá hliadka beha zo zákroku na zákrok a riešia dennodenne nejaké problémy. Takže toto sú problémy, ktoré treba riešiť a nie nejakých Čurilovcov. Aby sme naplnili policajné stavy, aby sme zatraktívnili toto povolenie takým spôsobom, aby sme mohli naplniť tie tabulky voľné, porozprávať sa s okresnými riaditeľmi, aké majú potreby, kde treba navýšiť, na ktorom oddelení tabulky. Takže vznikli na základe týchto tabuliek, ktoré sa presystemizovali na kraj, teda na prezidium, vznikli zase ďalšie veľké útvary. Aj teraz bol výjazd v okrese Prievidza v Klačne, kde medvedica napadla poľovníka. Tak samozrejme, predtým to riešilo okresné riaditeľstvo, takéto niečo. Teraz prišiel výjazd z Trenčína. Hej. Takže sa enviropolícia previezla, zdokumentovala to, predtým to mohol zdokumentovať okres, urobila nejaké úkony a odišli preč. Čo je pre mňa zarážajúce, mám to od toho polovníka, od tých polovníkov, čo boli na mieste, že dokonca zakázali dohľadávať toho medveďa, neviem prečo, keď bol postrelený. Takže tu sú také neodborné zásahy do činnosti polície, alebo teda činnosti iných organizácií nevyškolenými alebo nevycvičenými policajtami, že človeku sa rozum nad tým zastavuje. Ešte čo sa týka toho výkonu väzby. Prešov, prečo Prešov? 400 kilometrov z Bratislavy do Prešova. To znamená, advokát, keď chce pred nejakým úkonom sa porozprávať s klientom, nejakú taktiku, výsluchu, prejde 400 kilometrov tam, 400 kilometrov naspäť, potom ide na úkon a po úkone zase by mali zinformovať, ako dopadol úkon. Takže takýmto spôsobom sťažili výkon práva na obhajobu. A samozrejme, tie podmienky vo väzbe, ktoré popripravovali, generál Gašpar to spomínal, to znamená, nesmeli dostávať listy, nesmeli telefonovať, nesmeli mať návštevy. A ešte som čítal v spise generála Lučanského, že dokonca tam boli zvláštne bezpečnostné opatrenia na predvádzanie a manipuláciu s týmito osobami. Garantujem vám, že s masovými vrahmi takto nezaobchádzali, tak ako zaobchádzali s generálom Lučanským, generálom Gašparom a inými týmito prominentnými väzňami, ktorí sa dostali do väzby. A ako vidíme, teraz sa všetko rúca, pretože keď sa vo spise nekoná x rokov, lebo tie konania trvajú už niekoľko rokov, tak je tam nejaký problém. Spomínali ste predrečníci niektorí aj obete, ktoré tu boli. Vám poviem, že keď hľadali toho svedka v Čechách, jak sa volal, Matovič, tak sa mi zdá, vedeli o ňom, vedeli ho dostať,
len povedali tie kompetentné osoby, že teraz ho nepotrebujú. Pravdepodobne si vypočítali, kedy má ktorý sudca alebo prokurátor službu, aby teda to dostal ten správny sudca. Takže tú osobu nedotiahli na Slovensko. Zrazu záhadne zomrela. Česká republika túto smrť vedie ako vraždu. Takže toto je, prosím pekne, ďalšia obeť z tohoto chlievika týchto ľudí. Ešte sa tu nespomenula smrť ešte dávnejšie predtým doktora Almašiho. Takisto zobral za záhadných okolností a mal dočinenia s osobami z tohto prostredia, od týchto Čurilovcov. Takisto táto smrť nie je doteraz vyšetrená vyše roka, aj keď manželka ako poškodená predložila prokurátorovi nejaké podklady, indície k tomu, aby sa tam začalo napríklad konať vo veci úkladnej vraždy. Doposiaľ sa vo veci nespravilo nič. Čím dlhšie takéto veci budú trvať, že sa to bude odkladať, že sa nebude vo veci konať, tým horšie bude objasňovanie takýchto skutkov, ktoré sa tu spáchali pod plaštikom určitých ľudí. Takže myslím si, že odvolanie alebo postavenie mimovýkon služby Čurilovcov je vec právneho názoru pána ministra, je právnik, ja ho rešpektujem a poviem vám na rovinu, že ja by som to neurobil ináč, pretože takýchto ľudí by ste ako funkcionár nechceli mať vedľa seba alebo za sebou. Ďakujem za pozornosť. Na vaše vystupuje evidujem 7 faktických poznámok. Ako prvý pán poslanec Spišiak. Ďakujem za slovo. Chcel by som upozorniť rečníka, že nie len Čurilovci dostali tu ten Inštitút právnej ochrany oznamovateľa, ale aj pani Santusová napríklad. Čiže aj ona, keď požiadala, tak tú ochranu dostala. Prečo ju nedostal pán Emel? No pán Emel ju nedostal preto, lebo o ňu nepožiadal. Ak by o ňu požiadal, tak by kompetentný prokurátor rozhodol, či mu ju udelí, alebo neudelí. A za ďalšie. Rečník hovoril, že ľudí nezaujímajú Čurilovci, ľudí zaujíma všeličo iné, teda to, čo ich priamo ťaží v ich bežnom živote. Tak ja chcem povedať, že existujú ľudia na Slovensku, ktorých osud Čurilovcov naozaj zaujíma a sú zvedaví, vzhľadom k tomu, čo tí Čurilovci robili, ako s nimi naloží súčasná vládna garnitúra, konkrétne minister vnútra. Čiže áno, existujú ľudia, ktorých práve že zaujíma, ako sa bude nakladať s takými ľuďmi, ktorí tu odhalovali korupciu, závažnú organizovanú trestnú činnosť. Čiže áno, a ja tých ľudí tu zastupujem. Ďakujem. S ďalšou faktickou pán poslanec Mikulec. Ďakujem pekne. Pán poslanec Čevčík, no moc sme sa nedozvedeli k samotným dôvodom odvolávania ministra vnútra, ale viete, pri všetkej úcte, keď chcete hovoriť o niekom, a vy ste to spomenuli o Štefanovi Hamranovi, že nemal nikdy byť vo svojej pozícii, viete, tak ja by som mohol hovoriť o vašom pôsobení v Prahe na poste pridelenca, na čo upozorňovali aj naši českí kolegovia, že teda, ale nebudem to dehonestovať, tak len to, viete, je to také nedôstojné. Spomenuli ste, že čom spočívalo podľa vás ohrozenie dôležitého záujmu štátnej služby, ale stále hovoríme o tom istom. Ak to bolo ohrozenie štátneho, alebo teda dôležitého záujmu štátnej služby, tak to malo byť uvedené aj v tom samotnom rozhodnutí a v tom rozhodnutí to chýbalo. A keď to chýbalo, tak to bolo v rozpore so zákonom, lebo zákon jasne hovorí, že to v tom rozhodnutí má byť uvedené. A nie len citované, že je ohrozený dôležitý záujem štátnej služby. Spomínali ste o uzneseniach, ktoré boli vydané z není, že v presne nezistenom čase na nezistenom mieste a neviem čo všetko. No ja vám môžem ukázať tieto uznesenia z roku 2012, kedy ste nevystupovali, keď na základe takýchto uznesení boli vykonávané politické čistky vašimi predchodcami a orgánmi činným v trestnom konaní pod vedením Tibora Gašpara. A na záver ste spomínali smrť niektorých, viete, vy ani neviete koho, vy poviete, že v Čechách nejaký svedok, to si môžeme vymysleť takýchto prípadov, prepáčte, neviem koľko, hovoríte, že Česi to vedú ako vraždu, ale čo? Veď vy ani neviete, koho spomínate, o kom hovoríte a hlavne, že to tu
poviete, že niekto niekde niečo urobil a je to vedené ako vražda. Prepáčte, je to od vás dehonestujúce. Pán poslanec Grendel. Ďakujem za slovo. Pán poslanec, začali ste interpretáciou tejto mimoriadnej schôdze a síce uvádzaním dôvodov, prečo je pán minister vnútra odvolávaný, a ani raz ste nepovedali pravdu. Poprvé tvrdili ste, že je odvolávaný za právny názor. Ale to je lož. Pán minister je odvolávaný práve preto, že nebol schopný naformulovať právny názor do svojich personálnych rozkazov. Potom ste uviedli, že je odvolávaný za odvolanie pána Hamrana. Ani to nie je pravda. Nikto nespochybňuje právomoc vymeniť policajného prezidenta a vedenie polície. Takže netvrďte prosím vás opak. Minister vnútra je odvolávaný za spôsob, akým to urobil. Za to, že ho prevelil na obvodné oddelenie do Popradu. Tak nechce sa mi veriť, že keby sa toto stalo vám, že by ste to nechali len tak, že by vám sa takýto prístup alebo takýto postup ministra vnútra páčil. Pán Ševčík, vy ste boli šéfom inšpekcie ministerstva vnútra v rokoch 2012 až 2016. Čiže ste kvalifikovaný odborník na túto diskusiu. Vy neviete, čo sa v polícii dialo v rokoch 2012 až 2016? Nie. Teraz už asi viete, lebo je známych tých 40 právoplatne ukončených prípadov. Ale vtedy ste to mali vedieť. Ak ste to nevedeli, je to zlé. Ak ste to vedeli, je to ešte horšie. Pán poslanec dostal. Pán poslanec Ševčík, teda neviem, či som dobre počul, ale vy ste označili vyšetrovateľov NAKA za škodnú, ktorej sa treba zbaviť. To naozaj myslíte vážne, že ak vy niekoho považujete za škodnú, ktorej sa treba zbaviť, tak minister vnútra môže, nerešpektujúc zákony, sa zbaviť policajtov len preto, že ich považuje za škodnú? A pýtali ste sa na to, že prečo nemal štatút oznamovateľa, vyšetrovateľ ML, už teda bola na to odpoveď. Ten štatút sa neudeluje automaticky. Tu nie je nejaký úrad, ktorý by skúmal všetkých a pýtal sa, či nechcú štatút oznamovateľa. O štatút oznamovateľa treba požiadať. Keď niekto o neho požiada, tak príslušný orgán vyhodnotí a buď mu ho udelí, alebo mu ho neudelí. No, a pokiaľ ide o zákrok proti pánovi Kotekovi, opäť neviem teda, či som dobre počul, že je vlastne jedno, či tam bola manželka alebo nebola v tom aute. No nie je to jedno, nebola v tom aute, išla v inom aute. A tá situácia je teda dosť absurdná, keď máte súhlas nadriadeného na používanie motorového vozidla, idete v piatok domov, máte ten súhlas, potom sa zmení ten nadriadený a ten nový nadriadený vám ten súhlas zoberie, tak vy sa tým autom ani nemôžete vrátiť na pracovisko? Čo mal v takej situácii robiť? Mal ho nechať tam, kde je? To nie je, že niekto tu roky zneužíva služobné vozidlo na súkromné účely bez súhlasu nadriadeného. Tu je úplne zjavné, že ide o účelový zákrok s cieľom. Pán poslanec Galko. Ďakujem pekne. Ja mám jednu poznámku k vášmu vystúpeniu, pán Ševčík. Láskavo prosím, nevnášať rozpor a nevraživosť medzi jednotlivé zložky a príslušníkov ozbrojených zborov. Či sú to policajti, alebo vojaci, hasiči, colníci, príslušníci zboru väzenskej justičnej stráže, alebo iných ozbrojených zložiek. Ich poslanie, alebo to, čo robia, je poslanie, nie zamestnanie. Ich poslanie je u každej časti ozbrojenej zložky unikátne a jedinečné. Ak ich niečo spája, tak je to ich odvaha a pripravenosť starať sa o našu bezpečnosť a byť pripravený za vlast a za nás položiť aj svoje životy. Neporovnávajte tu ich platy, ich nasadenie v práci, ich akože narobenie sa. A už vonkoncom tu nedehonestujte vojakov a príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky. Je to nielen neetické,
ale je to aj nekorektné. A hlavne je to neodborné a neprofesionálne. Lebo takto sa to porovnávať ani nemá a ani nedá. Čo treba robiť, je to, že si ich pôsobenie budeme ako politici a ako občania vážiť a vždy, keď je na to príležitosť, tak týmto ľuďom bez ohľadu na to, v ktorej ozbrojenej zložke pôsobia, vyslovíme svoju vďačnosť a uznanie. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Kolíková. Pán poslanec, povedali ste z toho mnoho, ale naozaj málo sa týkalo toho, o čom je táto schôdza, a to mali by sme sa rozprávať o dôvodoch, ktoré súvisia s návrhmi na odvolanie ministra vnútra Eštoka. Vy tvrdíte, že ľudí nezaujíma, čo urobil pán minister po jeho nástupe do funkcie, že ľudí nezaujíma, akým spôsobom odstavil mimo služby policajtov, že majú iné problémy. Len sa asi pozeráte iba na tých ľudí, ktorí asi čítajú vaše profily a dávajú vám lajky a nepozeráte sa na voličov, ktorí nevolili túto vládnu garnitúru a táto vládna garnitúra sa neopiera o väčšinu. To znamená, ak je niekto pri moci, mal by sa aspoň tváriť, že má záujem, aby sa rešpektovali zákony. A nestačí, že bude o tom rozprávať, že tie zákony rešpektuje. Takže nie, nestačí, že pán minister rozpráva, že rešpektuje zákony. Nie, nestačí, že hovorí, že už tu nebude vojna v polícii, keď súčasne začína vojnu inštitúcií. Podáva trestné oznámenia voči tým, ktorí sú mu nepohodlní a dáva mimo služby tých policajtov, ktorí sú mu nepohodlní. A to spôsobom, ktorý jednoducho nemôžeme akceptovať. A preto je tu teraz táto schôdza o dôvodoch odvolávania, aby sme si to povedali. Takže v krátkosti tie dôvody, ktoré uvádza pán minister, že odstavil týchto policajtov mimo služby, nejakým spôsobom sa nedajú oprieť o zákon. Nedajú sa oprieť ani o zákon o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a nedajú sa oprieť ani o tie dôvody, ktoré sú priamo v zákone, kedy môžete dať policajta mimo služby alebo respektíve máte. Jednoducho tam tieto dôvody ani v samotnom rozhodnutí, ktorým rozhodol minister, tak tam nie sú. A o tom sa tu treba rozprávať. A tie ostatné veci, ktoré tu spomínate, nie je na to priestor, aby sa dalo na všetko reagovať, ale sú naozaj my... Pán poslanec Pročko. Ďakujem veľmi pekne. No pán Ševčík, vy ste boli vysoko postavený policajt za vlády Fica. A som už predchádzajúce faktické hovoril o tom, ako Fico tu riadil všetkých policajtov vysoko postavených, ako im prikazoval, čo majú robiť. Pán Ševčík, vy ste išli v línii Gašpara všetkých ostatných, ačohentizmus ako vyšitý. Vy ste dokonca spomenuli nejakú medvedicu pri odvolávaní Šuta Eštoka. Vy ste naozaj pomiešali hrušky s jablkami, vy ste tam pospomínali všetko možné, len nie prečo je Šuta Eštok odvolávaný. Hovorili ste o svojej minulosti. Hovorili ste o tom, ako vám Zurian ležal pred dverami. Hovorili ste o tom, aký ste boli policajt. Ale už ste nepovedali, že ste boli obvinení, ale vy ste rozprávali, že obvinení policajti by mali odísť. Povedzte ľuďom, že ste boli aj vy obvinení. Povedzte im, za čo ste boli obvinení. Povedzte ľuďom, viete, vy ste bol vysoko postavený policajt a keď tu rozprávate o morálke, tak vy ste chceli ako šéf policajnej inšpekcie rizikový príplatok 166 eur za to, že ho kritizujú médiá. Wow. Tak toto mi odstrelilo dekel. Chceli ste od Spišiaka 300 000 eur za to, že Spišiak povedal, že kým oni boli policajtami, Melo bol sústavne na úteku. A keď odišli, podarilo sa nám ho zadržať, povedal Spišiak. Čiže vy, keď ste boli, tak Melo stále utekal? Melo bol na úteku, ale keď prišiel Spišiak, tak ho zadržali. Vy ste rozprávali o svojej minulosti. Keď si niekto dá vaše meno do vyhľadávača, tak zistí, akú ste mali minulosť. Čiže vy ste vôbec nerozprávali o odvolávaní Šuta a Eštoka. Vy ste dostali presne príkaz od Fica, ako ste ho dostávali počas toho, keď ste boli vysoko postavený policajt. Treba tých policajtov, ktorí sú čestní, okamžite odstaviť. Treba ich všetkých označiť tak, ako ste označili, že sú to škodná. S reakciou na faktické poznámky pán poslanec Ševčík. Nedá sa na to všetko reagovať. Pán Pročko, bol som obvinený, trestné stíhanie bolo zastavené, pretože sa nepreukázalo.
Okrem toho som bol asi 50 krát na okresnom súde vypovedať, že som ako vyšetrovateľ mal byť obvineného. To ešte môžete aj toto spomenúť, pretože obžalovaný si teda vymyslel, že som ho donútil k výpovedi. Takže neviete nič o tej dobe, ako to bolo, prečo to všetko bolo. A takisto neviete, ako to bolo v 2010. ohľadom Mela a ostatní veci. Ja som si zažil tiež 35.2, ktoré mi donesol túto pán, osobne pán poslanec Spišiak. Takže najskôr si overte tie skutočnosti a okrem toho iného napríklad som dostal aj previerku na PTčko od Národného bezpečnostného úradu, pretože som všetko riadne dokladoval a zdokumentoval. Takže toto, čo ste teda tu ako vytiahli, otvorili, tak to bolo trošku úbohe, ale keď chcete, tak nie. A keď niečo poviem obrazne, hej, o charaktere policajta, tak to neberte doslovne. Ďakujem. Za poslanecký klub vystúpi pani KDH, vystúpi pani poslankyňa Holečková. Chcem sa vás opýtať, pani poslankyňa, máte nárok na 30 minút, do 12. je 12 minút. Zvládnete za tento čas, alebo sa potom o 12. vysporiadame so situáciou? Alebo môžem prerušiť schôdzu a budeme pokračovať o druhej? Áno, prerušujem týmto schôdzu do 14. hodiny. Ďakujem.